Techu a inžinierstvo. Rozhodne má náš ďalší rečník priestor. Na pódiu je to pán Pavel Filo z Game4Me Holdings, ale to video, ktoré som spomínal, ide práve teraz. Takže poďme na to video. Dobrý deň, prajem. Takže úvodný tip povedal toho veľmi veľa. Volám sa Pavel Filo a som okrem bežných podnikateľských aktivít som aj investorom Game4Me Holdings a týmto super aplikácie. Ďakujem týmto Slovakia Tech Forum Expo, že ma pozvali na túto akciu. No, aký je dnes deň? Streda. Ďakujem pekne, streda. Takisto áno, posledný deň tejto krásnej akcie. Ja si to veľmi užívam. Ako ste vy na tom? Páči sa vám toto fórum? Úžasná vec. Ďakujem pekne. No, ukážem vám, ako GemSpace začlenil fintech a platformové inžinierstvo do svojich funkcií. Dúfam, že vás to bude motivovať, inšpirovať a že to bude pre vás užitočné. No a keďže by som vám chcel povedať toho veľmi veľa, mám iba 15 minút, čiže ak vám nebudú stačiť tieto informácie, čo vám teraz poviem, kľudne ma kontaktujte po prezentácii a veľmi rád vám odpoviem. Toto je unikátny miliardový projekt, ktorý vám predstavujem, globálnej super aplikácie GemSpace, ktorá je vytvorená na báze Messengera, ktorý vyvíja spoločnosť Game4Me Holdings Ltd z Malty z Európskej únie. Projekt GemSpace je financovaný súkromnými investormi, bežnými fyzickými osobami, ako ste vy alebo ja. A čoskoro budú môcť vstúpiť do tohto projektu aj banky, poisťovne a investičné fondy. Stanovili sme si ambicióznu úlohu. Vstúpiť s našimi produktami na trh globálnych mobilných aplikácií. Tu vidíte GemSpace v centre, a tie globálne mobilné aplikácie, to znáte podľa tých loga sú tam, WhatsApp, Twitter, X, Instagram, YouTube, Telegram, čínsky WeChat, americký Slack, Viber, TikTok, Snapchat, Facebook a iné. Vidíte, konkurencia je a je pomerne kvalitná sila. Čo je GemSpace? Super aplikácia GemSpace je multifunkčná aplikácia, ktorá používateľom poskytuje prístup k službám ekosystému prostredníctvom jedného vstupného bodu, jedného kliku. GemSpace zahŕňa rôzne služby pre pohodlnú komunikáciu a podnikanie. Väčšinu služieb už naši užívateľia používajú a napriek tomu pokračujeme v integrácii nových služieb a nástrojov. GemSpace super aplikácia. Globálna mobilná aplikácia je osobný a kolektívny priestor na riešenie najrôznejších problémov moderného človeka. Komunikácia, vzdelávanie, výmena informačných tokov, organizácia osobného priestoru, rozvoj podnikania, investície a veľa viac. GemSpace umožňuje dokončiť širokú škálu úloh v jednom mieste, čím šetrí najhodnotnejší zdroj človeka, čím je jeho čas. Krátka schéma, GemSpace je super aplikácia, multifunkčná, ktorá poskytuje prístup k ekosystémovým službám prostredníctvom jedného kliku. Má vstavaný prekladač do 27 jazykov, ktorý okamžite preloží každú korešpondenciu, články a všetok obsah. GemSpace ako super aplikácia je oveľa atraktívnejšia
pre bežných užívateľov, pre investorov, pre kupujúcich, pre firmy, pre mestá a obce, dokonca aj pre vlády krajín. GemSpace v sebe obsahuje veľa funkcionalít. Spomeniem tie najhodnotnejšie, najzákladnejšie, konferencie a vysielanie. Konferencie, webináre až pre 1000 účastníkov zadarmo, bez poplatku a bez obmedzenia času. Tá konferencia trvá tak dlho, ako si vyprajete. Súkromné a verejné informačné kanály, kde sa zverejňujú blogy, články, newslettere a iné informácie, približne taký jednosmerný tok informácií od autora k čitateľom. Tí čitatelia môžu dávať svoje komentáre alebo nejaké emotikony, lajky. Katalóg informačných kanálov, newsfeed, v ňom sa zobrazujú všetky nové príspevky a tým užívateľ nepremešká žiadnu novú informáciu. Preklad správy do vášho jazyka, to som už spomenul. Prepis hlasovej audiosprávy do textu. Predstavte si, ste na porade, ste v divadle, dostanete hlasovú správu, dôležitú, ale nemôžete si vypočuť. Kliknite na ikonku vedľa správy a systém vám ju prepíše do textu. Daný text viete skopírovať a ďalej ho použiť. Veľmi obľúbená funkcionalita. Ďalej sú tu reklamné platformy, čatovacie boty, potom je tu predaj produktov a služieb v Spaceoch, prevody peňazí a kryptomien, Spacey a komunity. GemSpace super aplikácia je to spojenie osobnej a verejnej komunity. Nástroje na komunikáciu ako Messenger, čaty, hlasová komunikácia, verejné informačné kanály, fóra, chatboty. Tu by som mohol vyčísliť, prečítať všetky tie funkcionality, ale spomeniem pre krátko času len tie najhodnotnejšie, čiže zjednotené komunikačné kanály, súkromné a verejné kanály prispôsobené individuálnym preferenciám a záujmom komunity. Digitálnej komunity, jedinečné miesto na internete, kde je súkromné portfólio, súkromie prioritou a neochraňované, čo vám umožňuje mať úplnú kontrolu nad svojimi údajmi a interakciami na ne. Po tretie, konferenčné hovory a streamovanie v reálnom čase. To som už spomínal, čiže ešte raz, až do 1000 účastníkov bez obmedzenia času, zadarmo, dokonca aj streamovanie. Robíte si informačný kanál alebo skupinový chat, do neho si dáte svojich zákazníkov, alebo priateľov, alebo partnerov, pošlete ich pozvánku, zajtra o 13. hodine máme konferenciu s pánom prezidentom na tému tú a tú. Zajtra o 13. hodine zoberete ten skupinový chat, stlačíte tlačítko živé vysielanie a robíte konferenciu živého vysielania pre nich. Inkluzívne viacjazyčné prostredie, preklad obsahu textov v reálnom čase, to som takisto spomenul, prispôsobený informačný kanál, sledujete aktuálne udalosti vďaka vami nastaveným osobným údajom alebo záujmom, prepis hlasu na text som spomenul a neobmedzený dosah nájdete kanály, ktorým dostanete veľmi široké publikum a auditorium, do ktorého sa môžete zapísať v celom svete. Široká škála riešení pre internetové trhoviska, tzv. marketplacy, akékoľvek typy trhov, či už vrátanie od firmy k zákazníkovi, alebo od firmy do firmy, alebo od zákazníka k zákazníkovi sú zvládnuté možnosťou doručenia pre každý región sveta. Čiže prvá je platforma na výmenu tovarov C2C, to znamená priama obchodná výmena medzi fyzickými osobami, výmena alebo predaj tovarov. Všetky tovarové transakcie sú riešené mimo nášho systému, čiže zodpovednosť preberá kuriér a ostatní partneri. Ponúkame zrozumiteľný a na komunitu orientovaný prístup k obchodovaniu, ktorý sa vyznačuje maximálnou flexibilitou, nezávislosťou pre používateľov. No, napriek možným rizikám je tento prístup preferovaný pre tých, ktorí oceňujú výhody priamej interakcie so svojím obchodným partnerom a rokovaním. Tradičný marketplace, tu bežní zákazníci nakupujú od registrovaných predajcov firiem. Široký sortiment tovarov od elektroniky až po oblečenie,
Chránené platobné brány v rámci platformy zabezpečujú bezpečnosť transakcií. Freelancerská burza, čiže ľudia, firmy alebo jednotlivci tu promotujú svoje služby rôznych freelancerov od informačných technológií, vzdelávania, stravovania a dokonca aj cestovný ruch. Bezpečný model transakcií s platbami v rámci platformy, aplikácia Jamspace zabezpečuje kvalitu a doručenie konečného produktu. Ochrana transakcií a boj proti podvodom, to je veľmi dôležité v tomto období. Obmedzenie podľa typu produktov, rôzne MCC kódy na produkty, tovarov, ako je obmedzenie predajcov podľa typov produktov, obmedzenie podľa IP, alebo kontrola podľa IP, potom obmedzenie kontrola podľa API z Google Photo, kontrola IP adresy podľa regiónu, obmedzenia internetovú prevádzku a vybrané krajiny. Napríklad ten, kto chce príjmať, nastaviť si elektronickú peňaženku a chce príjmať peniaze, tak celý passport a verifikácia celého procesu sa používa kontrola API z Google Photo. Čiže nielen tam napíše svoje údaje, ale Google Photo skontroluje jeho tvár, či to všetko sedí s jeho ID, s jeho občianským preukazom, pasom a tak ďalej. Potom tu máme elektronickú peňaženku, GenPay, ktorý je kľúč k svetu financií, jednotná digitálna platforma pre jednoduché transakcie a jednoduchú správu financií, peňažné prevody, jednoduchý prevod prostriedkov do ľubovoľných krajín s minimálnymi poplatkami, zmenáreň s konkurencioschopným kurzom hlavných svetových mien, komerzia nastáva v reálnom čase s transparentnými vopred známymi poplatkami, integrované komunikačné nástroje, dostávate oznámenia o transakciách v reálnom čase, v prípade potreby je tam integrácia zákazníckej podpory s nepretržitou dostupnosťou, pretože ak niečo sa stane, okamžite napíšete, odpoveď je okamžitá. Integrované komunikačné nástroje, dostávate oznámenia, to som pardon povedal, bezpečnosť a ochrana, certifikát PCI DSS prvej úrovne, pokročilé šifrovanie a viacfaktorová autentifikácia na ochranu vašich prostriedkov, pravidelné audity a kontroly súladu s požiadavkami na zvýšenie dôvery. Licencovaná činnosť, celá táto činnosť je licencovaná na základe našich licencií na vedenie podnikania, aby sme zabezpečili bezpečnosť a súlad s legislatívou a predpismi v Severnej Amerike, v Ázii a v Európe. Čiže peňaženka, ktorá je obsiahnutá v našej superaplikácii, je plnohodnotná peňaženka priamo v aplikácii, peňažné prevody medzi používateľmi v rámci P2P chatov, čiže medzi osobami sú možné. No, ďalším krokom vo vývoji nášho fintechu, ktorý je obsiahnutý v tejto superaplikácii, je zjednodušenie finančnej rutiny, teda platieb, prevodov a podobne. Momentálne sa súčasný bankový systém snaží bojovať so svojím konzervatizmom, no nedarí sa mu to, a preto sa objavujú také príbehy aplikácií, ako je Telegram Reddit či Revolut. Možno, že ich poznáte. Ale takéto riešenia často nie sú v súlade s legislatívami každej krajiny a miestnymi zákonmi. Preto masové osvojenie si takéhoto riešenia neprebieha tak rýchlo. V dôsledku toho uvažujeme o fintech ekosystéme, ktorý by mohol vyriešiť problém zjednodušenia komunikácie medzi používateľmi a tak, aby nevzbudil sporné otázky voči žiadnej jurisdikcii. Preto v Jamspace neuvádzame konkrétne riešenia, ktoré by vyvolalo sporné otázky a vytvárame platformu pre otvorené integrácie s inými fintechmi na našej používateľskej základni. A v skutočnosti všetky riziká a špecifika práce s rôznymi jurisdikciami, s legislatívou, preberajú rôzne banky a fintech organizácie, ktoré s nami spolupracujú. Aké máme dosiahnuté kroky? Elektronická peňaženka, platby za predaj, prevody peňazí Jamspace už plne fungujú v Rusku, ale iba lokálne kvôli súčasnej politickej situácii. Je podpísaná integračná zmluva so Silverlit v Katare
a plánovaný štart fintech finančných služieb poskytovaných Gemspaceom pre katarskú vládu a obyvateľov Kataru je do konca roku 2024. Integračná zmluva bola uzatvorená s katarským Sibeli počas svetovej výstavy Web Summit Qatar 2024 29. februára tohto roku. No a túto integračnú zmluvu ohlásenú na Web Summite Qatar 2004 podpísali Valerij Ostrikov, generálny riaditeľ spoločnosti Gen4B Holdings Ltd. A Michael Carrier, generálny riaditeľ spoločnosti Simvadit. Partnerstvo, ktoré takto vytvorili a ktoré podporila katarská vládna agentúra Qatar Investment Promotion Agency, skratke Invest Qatar, je inovatívnym spoločným podnikom, ktorý integroval fintech služby spoločnosti Simvadit, a to je spracovanie platieb a elektronické peňaženky, do super aplikácie Gemspace. V súlade s katarskou národnou víziou, je to taký katarský národný program do roku 2030, je cieľom tohto partnerstva podporiť transformáciu digitálnych služieb v Katare a pripraviť pôdu pre efektívny finančný ekosystém zameraný na používateľov. Nech sa páči, tu je mapka, kde je vyznačenie všetkých stiahnutí, geografia používateľov Gemspace, vidíte, začína sa to, od Ameriky, Severná Južná Amerika, cez Európu, veľmi úzké, Afriku až Áziu. Títo užívateľia ocenili naše služby. Dynamika rastu inštalácií Gemspace, vidíte, za našu 8-ročnú históriu od roku 2017 rastieme takto, raz je, môžem povedať, exponenciálny. V týchto dňoch máme približne 40,7 milióna inštalácií. Do 1. októbra počítame, že už budeme mať 41 miliónov inštalácií. Ako každý produkt, každá spoločnosť, každá aplikácia má svoju hodnotu, ktorú dokážu oceniť tí, čo to používajú, alebo tí, čo to chcú vlastniť. Nech sa páči, projekt Gemspace je určený na predaj vo svojej celosti alebo po častiach. Takisto je možné poskytnúť jeho funkcionality, poskytujú ho do nájmu vo forme licencií. V grafe je zobrazený rast hodnoty aplikácie Gemspace podľa nezávislých auditorov, ktorí ho hodnotili jeho vlastnosťami počtu užívateľov. Takže vidíte, od svojho začiatku roku 2017 to 47 miliónov. V týchto dňoch v júli posledné hodnotenie malo údaj 1 miliarda 639 miliónov 373 tisíc amerických dolárov. No, keď si to pozriete s týmto údatom, za týchto 8 rokov je to 35-násobný nárast hodnoty podľa auditorov. Tieto úspechy projekte Gemspace boli dosiahnuté vďaka financovaniu súkromnými investormi, fyzickými osobami a čoskoro budú môcť vstúpiť do projektu aj banky, poisťovne, investičné fondy. No, ďakujem vám za pozornosť. No a dúfam, že tieto informácie, ktoré som vám dal, sú pre vás užitočné, inšpirujúce a motivujúce. A vidíte, že Gen4B Holdings so svojím produktom Gemspace je otvorený aj voči slovenskému, českému či európskemu trhu alebo priestoru a ktorákoľvek firma, ktorá má schopný produkt, môže osloviť našu spoločnosť a môže byť našim partnerom a jeho produkty môžu byť integrované do Gemspace super aplikácie. Ďakujem veľmi pekne ešte raz, po prezentácii mám môžete nájsť. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Tak čas nám Otázky? Otázky sme asi vyčerpali overtimeom. Dobre, ďakujem. Ďakujem.